Bam, čaute, tu je Gogo a dámy a páni, je tu s nami ďalší diel Chill Out Talk Show dneska so špeciálnym hosťom. V podstate je to vždycky špeciálny host, lebo sú super, ale dneska je tu mega super pán Marian Čekovský. Dobrý deň. Mr. Marian Čekovský alias Pištaláka Tvoš. Hello. Hello, hello. Máš teplé ruky, máš teplé dlane. Máš teplé dlane, čo si kúpim za ne. Sane. Do morskej bane. A takisto na svojej škodovke upravím si sanie. To je mi teda na zaplakanie. Taký rým veľmi rád ocením. To je taký český šprím. Protože české písne tyrandou, o tých víme šejahou. Pri vatre a niekde v tábore, v nákom pionierském tábore. Tam hore, tam. V tamtom legendárnom tábore, v tej čiernej hore, sa mi snívalo o nočnej more, pretože Peťa prišla a povedala, že snívo sa ti o nore, peknej závore. Dobre, sa robí na to sa robí. Nora je ako závora. Dobre, tento začiatok vám vysvetlím. Lebo ju zavreli. OK. Dámy a páni, tento začiatok vám vysvetlím tak, že tento človek je majster improvizácie a chceli sme to využiť rovno v impre, že? Áno, ďakujem. Ty si vlastne taký, jak sme sa dneska bavili, jeden charakter policajnej akadémie. Hej, ale mám plné ústa, tak. My sme to... Áno. Víte, ja si hovorím, že sa nemajú dobre naši hostia v talk show... Inak teraz som vás asi zabil, ten mikrofón. Ty hovorí, že sa nemajú dobre naši hostia v talk show a hen papajú... Ne, to nie je sponzor. Tam dám tracking tvoj hlavy. Dobre, jak sa usmíva. Oh yeah. Yeah, yeah. Ale... Jedzte moje cukríky, som v nich ja. Každé kúsku je kúsok z Mariana. Takže ja sa veľmi teším, že môžem byť tvoje show, lebo vážim si aj tvoju prácu, aj tvoj vplyv na mladých umelcov. Takisto aj ja sa teším z toho, že ťa poznám. Videl som, že spolupracuješ s veľkými osobnostiami show biznisu. So mnou a so Saifom, tým pádom... Tým pádom sme pokryli celý show. Mám nový pozdrav, Saifa Maj. Saifa Maj, hi. Čo? Saifa Maj, akože tak sa maj, ale Saifa Maj. Saifa Maj! To bude taký špeciálny nový pozdrav, keď ho stretnú, chcem to povedať. Saifa Maj! To je nový, nový pozdrav, celkom sa mi to zapáčilo, takisto aj bratku. A čauky čeky? Čauky čeky by sa dalo... Čauky čeky spodom čo? Čauky čeky, jak sa máš? Poď, robíme dneska na zahradke guľaš. Dáš si guľaš k tomu chleba. Nebudeš jesť vašlom chleba, preto... No, počúvaj, keby si toto dal po polsky ešte raz, to znie vieš, ak zabito. To znie reálny polský rap. Tak skúste ešte raz tak, ako to bol. Čego, čau čau, do tego, je v zahradke, chcem šo tego. Jestem tyčom, trmačem, jest vulgo. Takým slumačem jestem bardzo... Jestem tulačom. Ej! Jestem gulasz po naszom. Ej, kiedy tam na serwirujesz, si ho potom zożyresz. Potom grc prk prta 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 krzyka lowa czas prta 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 prta. Môžeme celý rozhovor odspievať. Nemám rád, keď seriály spievajú, veľmi. Napríklad časti s tým stromcov, kde spievali, boli moje najmenej obľúbené. Niektorí ľudia... Takže prestaňme, lebo tu imitujeme divákov, hlavne môjim. Ty môžeš, ty máš povolenie Unlimited Golden Magic Cards, Gogo Show môže spievať, ale ja sa zdržím, lebo... Ja vám to takto poviem teda, že niektorí ľudia aj v rámci internetu som sa dozvedel o tom, že sa nepáčili pesničky v lokál filme našom. V lokál filme sa im nepáčilo, že tam bola nejaká aj hudba, muzikálová a pesničky. Všetci cigáni sme išli do kina. No však to tak musí byť. No a niektorí sa zase páčili tie veci, že je to spievané, hrané. No tak ale vždycky máš dve skupiny ľudí, ktoré tam prídu a... Tento nerobí nič, nech nehovorí nič. Tento niečo skúsil urobiť a vytvoriť, tak vie, že aj iní, tí, ktorí niečo vytvorili, sa z toho tešia a majú z toho taký zážitok, že neľutujú ho, ale súcitia s ním. Keď dáme tomu niekto sa ešte začína vedať umenie. Je super ten súcitlivý pohľad na toho človeka, ktorý sa snaží niečo robiť nové a tak úspešné ako tvoje. Že ja vlastne s tebou súcitím, vtedy sa vlastne dostávam tam, že ti rozumiem a ty rozumieš aj ty, tiež niekomu. Dôležitá empatia. A ja si cením, že ty si veľmi empatický človek. Ďakujem, mám to pomalé. Nie, v začiatku. Bráma s rezervou, to som si cenil. Nie, aj keď sme sa už pozdravili. Vedel, že musí pomalšie, to som si cenil. Go, Čeky! A už sme sa dneska rozhovorili, už to je v pohode, dali sme si čaj, ale vieš urobiť nejaký face? Nejaký čertovský face? Máš nejaký taký ten svoj? Lebo ja som mal napríklad pred dvoma rokmi taký svoj face, že šiška face. To mám veľmi rád. Čo to je? Včera sme robili vlastne v showke, lebo sme natáčali inkognito. Skúsil si ho, ty si vyzeral ako nejaká veverička s besnotou. Kúkajte na to, veverička s besnotou a zároveň má zarazené vetry a pritom prdí a má... Mne sa páči potom. To sú také moje obľúbené vtipy. Tak reklama o veternom tuneli na žuvačky, to väčšinou tak býva. Kupujte Gogbit. Gorbit. A toto je najhoršie, čo sa dá. Fuj, fuj, čo si spravil s tými oči? Nechtaj si oči. Oho, oho! Nechtaj si oči, nechtaj si oči.
ja by som nemohol mať kontaktné šošovky a ty keď si tu prevračíš viečkem. Ale to je taký lekársky úkon, že dajme tomu, keď niečo spadne do oka, tak si to takto môžeš otočiť. Čo si ide na benzínovú pumpu a si môže svápkou vyčistiť, vieš? A keď ma srbí stiehnu zo zadu, si ho mám akože tiež akoby točiť a potom si ho poškrabem, je to... Neviem, tak to len poviem. Neviem, či sa to dá, ale skúsiť to rozhodne môžeš. Skúšajte doma, deti, určite. Nie, neskúšajte. Nie, neskúšajte, veľké upozornenie, to za mňa overlay. Aký to je pocit byť taký slávny? Ja som tu moderátor. Pardon, prepáč. Ale díky za otázku, aký je to pocit byť taký slávny, pán Čakovský? Tu sme si tak trošku sladli, možno dať český chvíľku, ne? Tady dáme trošku, ako dneska sme sa tady trošku bavili, že ako si troufnem to tady vyskúšať. No asi český brat Šivono mírne na strany na mne, pretože mne to tak moc nejde dať tú česčinu. O 10 minút máš vypnúť kameru pak, ako ja, skúšam. Pane, ja som si tady ako nastavil budíka, hneď na začiatku, ako som proste rady kliknul, zapnul, vypnul, lapnul a budík je nastaven. Lidi sa budú ptáť, co to máme v čaji? Co to tady je v tým čaji? V mém čaji není ani čaj. To je tá srandovní vec na tom, pani diváci. Protože to je jen, protože ja už som svoj čaj vypil, mne to tady vyschlo v sahaři. My potom pôjdem na čaj o pátej. Takže sláva a ako... Ale máme čas jenom do druhý, tak dáme čaj o pátej. Kolik je hodin? Nenatahujme to. Co, pane, pane, Jindro, máš pravdu, totálne. Václave. ty seš votakár, ty si mne vôbec řekl v tej kuchyni, kdy sme sa bavili, že ty seš voťaz. Voťaz. Mne sa pořád líbí takový imitácie lidí, ktorí proste sú poniekud iní, ako. Čeština mne proste fascinuje, takisto ma veľmi fascinuje, keď niekto rozpráva slovensky s českým prízvukom, vypadá jak Frankenstein. Nepřipomínám vám tady tak niekoho. Nechci tady parodovať, tady to bylo čisto napodobnení z hlubky mé duše. Ja bych taky vedel napomen, on se napodobní našeho slovenskýho. To je nejaké, ukáž. A to seš ty tady lepší na tým itace, tak ja bych te poprosil o jedného Gašparka. O jedného Gašparka bych te poprosil. Slíbili sme si, že nebudeme vstupovať do politiky. Že budeme mluviť o politice. O nikom. Politiky. To odbočuj, že bys to nechtěl. Ja sa tady nechci míchať do toho, pretože když ťa tá politika zasáhne, teda zatáhne, tak už ťa nevypustí. To už tam tá nám slončí. No Borče, no odpovedz mi na tvoju otázku, teda na moju otázku mi odpovedz, kámo. No. Takže, jaké je to byť tak slavnej a hlavne, když děláš tý muzice, tak to sa proste babi museli o tebe prát. Prát si ťa a zároveň chce o tebe prát. Jo, mám to moc těžký, ale ja som úplne v pohode, pretože ja nemám čas na to. To je krásne. Nemám na to čas. Mám na to čas niekdy, ale pak s tým, že vlastne pořád niekde cestuje nebo hrají a koncertují a otočím nejaký show. No tak taková menší holčina sa dá odspať do toho pouzdra, ne? Tak to je ako tam nejak, tak to nejak. Mi vypala tady jedna čočina, co to tady ako je? Zabijte baterii pro príšte. Příště. Vidíme sa příště, než zabijte baterii. Ne, stopi. Nebo dron, tady daj, dron, jak lítá. To je vlastně od té firmy, co dělá také drony. Tak oni oddělili tam tu prostě stabilizační část, to já se tady tlesknu. A tady jsem si zladil jako svůj záznamek, jo, dobrý. Dobří to je. Dobří, a oni jako oddělali tu spodní část toho drona a prostě přidělali na takovou malou hulku. Vypadá jak Harry Potter s kamerou na konci, vole. Úplně bombový to je. Kameru, ono to má joysticka vepředu, takovýho černýho malýho joysticka. A ty jak s ním točíš, tak ti ta horní hlavice je zavezena na 3 pístech. Tak ona je elektrizována, ona se hýbe přesně jak dáš joystick. Že vysí, akože vysí. Jo, ono je to na takový tyčce, tady je systém 3 kloubů a ono se to tak hejbe. Stabilizuje se to, je to dokonalý. Chápu to. No co budeš dělat, dejme tomu zítra. Karle, tady sme sa trošku odbočili od témy, ja som si teď uvedomil, že sme dali trošku českou chvíľku a ja by sa vrátil k naší show a k otázkám od diváku. Ahoj diváci. Ja som sa vlastne dneska pýtal divákov na Facebooku a na Instagrame. Som sa ich pýtal, že čo by sa ťa spýtali, keď už vedia, že sme takto krásne spolu a fotím sa s tebou z profilu. Wow! Takže čo by mali na teba aké otázočky? Napríklad. Poďme si vybrať pár z takých rozumnejších názorov, jak by som povedal, jak vždy. Like vždy. To je taký špeciálny terminus, technikus like vždy. To je to, že dáte like vtedy, keď naozaj stojí za to like vždy, alebo že vždy. Nekúpe dopravný servis vždy prvý. Like vždy. Poznáš, že dopravný servis nepovede, že dopravný servis vždy prvý, ale povede dopravný servis vždy prvý. Nie, že V, to nepočuješ to V. Vždy prvý, oni ho prehodnú. No a to prehodnú, to je pre mňa záhada, že keď počúvam ľudia, všimám si ich, ako hovoria, ako rozprávajú. Keď niekto prehodne K, cukri. Tak, cukri K. Alebo... Sorry. Okay. A som ti prerušil myšlienku tým krgom, sorry. Bolo mi fajn. Neviem, či je to slušné jazvo o tej umore.
mene. Je to v pohode, na artikuláciu, ale tak, vieš ako... No rozprávam, ako to mám hľadať. A hneď prvá otázka, ktorú tu máme, je od S. Smatanovej a je veľmi hlboká. Tu potrebujem nejakú deep music do editu. Marián, ako si spomínaš na svoje detstvo? Keď som bol malý, som krásne vnímal vôňu zimného rana. Keď som išiel do školy a cítil som nádheru mamino pohľadenia, takisto aj desiatu. A dieťa pohľadila. Hľadila po hlavičke, po tej malej makovičke. Až mi vyhľadila na hlave takú dieru. Čečinu. Kde som si nechal namontovať potom syntetizátor. Ako? Malý chlapec 6-ročný mi namontovali do hlavy syntetizátor a ten vydal takéto zvuky. To vždycky počujem, keď ješ na vecko. Vždycky skúpane sa začnú ozývať tieto zvuky, ty to máš nejak napojené na nejaký systém. Mám to napojené tak, že... Asi keď sú pretlaky v tvojom tele, tak sa to uvoľňuje práve tou formou zvuku, lebo to je, keď z mašiny ide von tlak, tak ty to tak vypúšťaš. To je milé, ty že... Ty si neprdneš, ale ty robíš to? Presne, a keď máš tam to tvoje kúpeľne dobrý dozvuk, lebo sú tam kachličky, tak ako decko, už sa vrátim k premosti na decko, ako Adela. Like Adela, I'm sorry to prerušiť you, but the foťák is fucking up again. A ten synťák, ktorý som mal v hlave namontovaný vlastne dodnes, sa venuje tomu, aby som vyjadroval zvukmi a hudbou niektoré emócie, ktoré keď sa veľmi nahrnú a nemáš ikam dať, a veľa ľudí sa aj zbláznilo preto, lebo emócie ich úplne zvnútra rozhodili, ako keď je granát. Jeho funkciu preberá vtedy emócie a rozbije sa ako granát. Oni nevedeli vypustiť ten tlak. Bola dnes rozobraná teória, tuto s inžinierom rozbrali takú vážnu vec, že v podstate lenivosť je veľmi fajn. Presne tak, pretože kam svet dostali leniví ľudia? Tu. Tu. Sedíme tu a robíme show. Vidíte, aké leniví ľudia? Máme foťák, ktorý vymyslel lenivý človek, pretože nechcel som už malovať, chcel to urobiť rýchlejšie. Lenivci vymysleli auto, lenivci vymysleli vodováhu a vymysleli aj veľmi dobrý vec, ako je posteľ, prikrývka, banku už pohár s čajom a podobné veci. A viac, v ďalšej epizóde. Ale aktívni ľudia vymysleli. Jozefa Vissarionoviča, Adolfa Hitlera, Pinocheta, rôznych veľkých odborníkov na všetko, lebo keď je veľmi veľa aktivity, tak sa potom aj veľa narobí problémov. Takže väčšinou najaktívnejší ľudia majú veľa problémov. Ale zase treba byť lenivý a donútiť sa k robote, akože urobiť tú robotu a potom, keď už máš ten svoj čas, tak... Ja som lenivý robiť hlúposti, že robiť zbytočnosti, to som lenivý. Ale veľmi sa teším aj z toho, že keď niečo chcem mať a niečo sa chcem aj niečoho zainteresovať a niečomu sa aj venovať, tak väčšinou to je to, aby to aj bavilo. Lebo vtedy, keď niečo robíš dobre, tak to asi aj musí baviť. Naopak to tiež funguje. Tak keď niečo ťa baví, tak to robíš dobre. A presne to už je rozdiel medzi lenivcom a fajnšmekrom. Napríklad my, aby som to nazval na úrovni. My sme fajnšmekri. Fajnšmekri/kajnšmenke/gurmáni. Fajnšmekri. No takú teraz znovu srandu, neviem, či každý chápe. To je tak, ako keď dáme to, bo niečo niekto povie. Mám sa veľmi dobrá, mám sa veľmi fajn. Že povie fajn na konci, tak by to mal vypnúť, ale ten software ešte chodí zo pár takých nezmyselných ruchov a zvukov. Takže... No kde som skončil? No to je iba myšlienka, ktorú som chcel iba zviditeľniť, takže moje detstvo končí a začína tým, že som dodnes dieťa. Ja je fajnšmekri, som nedopovedal. Fajnšmekri, á, máme to. Späť do hry. Game over. No a my sme fajnšmekri v tom, že keď niečo robíme, tak to chceme robiť najlepšie možne. A fajnšmeker sa prejaví tak, že nepozrie si telku, že si iba sadne, tak to zapne to pozera. Fajnšmeker si pripraví predo nejaké občerstvenie, zakrie sa dečkou, mobil má po ruke a nabíjačku k dispozícii. Tam je problém... pripojenie aktivované, fajnšmeker musí mať všetko dostupno, aby tá daná aktivita mohla byť vychutnaná naplno. To je posunutie ďalej. Čo ty propaguješ Veľkú Britániu? Ako to vyzerá to? Chceš požiadať občianstvo takto napriamo cez video, prosím. Ako keby si mal ruky, pozri. Ako vlajky, keby si mal ruky a to je krk. Takže ty si taký pampúšik, vankúšik, hej? Ahoj, decka. Ja som z Grécka. Sme premostili opäť do ďalšej témy, ktorú si sa pýtal. A to by mohla byť ďalšia otázka. Nejaký ďalší... Wow! Táto show bude dosť dlhá, alebo sa... Dajme ich 10. Dáme 30. Dajme 30, kľudne. Fakt to každého bude zaujímať, ale prisahajte, že vás to fakt zaujíma. Tiež hlboká otázka. Bylo to ťažké dostať sa tam, kde si teď? Neviem, kde to je. Mal si navigáciu, čiže akož našiel si ma celkom v pohode a parkovanie tu bolo. Parkovanie bolo dobre, tam som, v garáži som mal trošku problém. Neviem som, či sa mám dať v pravej strane, alebo v ľavej strane garáže. Nakoniec som sa priklonil k tomu, že si proste postavím tam, kde mi tá intuícia nahovorí. Tak som sa postavil tak, bolo to ťažké sa dostať tam, naozaj. Potom na to miesto, lebo vybrať. Zobrejte, čo to bude. Vymotať sa von. Yeah.
Tak to je odpoveď na našu otázku, poďme ďalej, aká otázka, taká odpoveď by som povedal. Čo sleduješ ty vtáčkar? Pozerám na ľudí, pozerám. Je tu veľa? Dobrý, dobrý, ja vás vidím. O teta! Teta, ty nevidíš, že ja vidím presne, čau. Počkej, tam nejsem teraz, čau. Ahoj, tam je. Bepa Gertli sa pýta, zdá sa mi, že ste robili hudbu k inscenácii Balsa v SND, ak nie, tak pardon, bola táto tvorba náročnejšia ako tvorba normálnych piesní? Teším sa na túto otázku, lebo to je otázka, ktorú som nečakal. Ale to sa o to teď viac teším. Pozývam ťa na to predstavenie, je vynikajúce, bolo sa predstavenie Bál, je to čím hravá. Ale bolo to náročné preto, lebo vždycky som sa rozplakal a nasmiel a rozplakal a nasmiel. A to super, to je potom veľmi silná hra. Je to veľmi silná hra, mám ju veľmi rád a jediné, čo ma na to veľmi dojalo, to, že som pochopil, že tá naša slovenská ľudová tvorba, teda akýmikoľvek spôsobmi natočiť a aranžovať a väčšinou. Tá najjednoduchšia fúd zábera, to je takisto jak s nami. Čím jednoduchší humor, tým lepšie. Ha! Ďalšia otázka. Toto bol dobré, ináč. To sa mi ľúbilo, no? Tiež hlboká otázka. Ako si zareagoval na to, že ťa Gogo pozval do talk show? Tešil som sa, bol som rád. Ne, že je tu, wow. je tu, sme happy. Všetci sme happy. Je tu s nami. Ďakujem za pohostenie, ináč bol pohostenie, výborné obľúbia, musím sa pýtať, že ďakujem za cukríky gumové. Neďakujem za všetko. Rezeň bol tiež fajn. Nie, ja som ťa pozval na rezeň dnes. Ja vlastne ďakujem veľmi pekne za ten rezeň, kámo, máš u mňa. Rezeň. Kámo, máš u mňa rezeň a pohol. Dobre, to neviem sa tady, možno nejaké zemiaky na bobe. Bez šalátu. Dobrý diel, dáme šalát. Povedz niečo o Kontrafakte a tour, ktorý si s nimi bol. Zdá sa mi, že Murda do Mulano tour, výborné tour. Ty si jak, počkaj, jak kamionista, urob to prosím ťa pre mňa tento zvuk. Oh, to je úplne najlepší pocit, keď toto môžeš spraviť. Skús to. A to nemusíš ty, to Gogo v budúcnosti sa postará poskrojiť. Aký to je pocit? Ne. Vidíš, že tam bude v postprodukcii za bordel, ty koko. Vypálim, jak môj reprák, vieš. To je to remeslo, musíš tomu venovať remeselne. Musíš striehať. No, respekt tej túr. Túr bola úžasná, ja si to pamätám ako veľmi pekné obdobie môjho života. Poznal som sa s chlapcami, ktorých mám, to pozdravujem. Čau, Paťa. Čau, Paťa. Ty sa s nimi takto zdravíš, nevíš, že na tom leveli kamoše, ne? Ty moja máj! Takto. Ale Majo. Prísahaj. On je výborný chlapec, Paťa, výborný chlapec aj. Hej, však, perfect, dúfam, že príde, dúfam, že prídeš. Prídu aj ty, čo sa robíš? Nerob sa. Překopšťal do tego, že Polka Polky. No mi sa páči práve Kontrafakt aj doteraz, lebo nás ste fungujú vždy spolu. Aj Aneška, aj Ego, to sú takí výborní chalani. A tu tuším, že rytmus je môj ročný, ktorý na to starí. Ale pekne urobili teraz ten comeback, že ak sa všetko zase zhúplo a zase išli úplne hore. Ty si jak ten z reklamy na Old Spice. Toto není reklama, ale je super. Kámo, ty si nechceš zapojiť elektrické snímače na hruď, že by si dával impulzy na bicie? Že by si mohol hrať zároveň takto, ale ty by si bol extrémny bubeník, pretože by si mal ešte o dva bubny viac, ty by si hral a pritom by si ešte z prsa. To je výborný nápad. To budú multibicie, ty budeš posledovať level ďalej. Wow! Jaké solo? Skús ho robiť. Na mojich cecikoch to ani na tých šunčičkách, na tých plátkoch šunky to ani nevie. Ja nemám vibračné moduly! Musíš mať špeciálne cicky na toto. Môj otec si te pamätá, ako si hrával v Humennom v jednom hoteli, takže toto bol tvoj kariérový začiatok? Ty si hral v hoteli v Humennom? Ja hral v hoteli a možno sa tam mali klavír, niekde v nejakej reštaurácii, ja som si sadol. Ty sa bol nájsť a bol si si je zahrať. No určite, ja to robím vždy takto. Keď niekde je klavír, tak si vždy rád zahrám. Takže ak niekto má náhodou niekedy stretol niekde pri hraní, tak mohol to byť práve tento prípad, ale že som sa tým živil, tak nie. Takže bol to rekreačne. Bolo to rekreačne, ale ak chcete do vášho hotelika prídem, zahrám vám tam na klavírik nejakú pietnú piesničku. Polsku napríklad. Všetci vlastníci hotelov, napíšte na e-mail nižšie, ktorý máme tuto dole. A ozvete sa tak tuto kolegovi, ktorý vám dojde zahrať a video potom bude uploadnuté. Presne tak. Na jeho YouTube-ový kanál. Prídem tam, zahrám vám piesne podľa ľubovôle. Dobre, ďalšia otázka. Ako to vyzerá z Local TV? Chcelo by to častejšie dávať videá. A kedy budú epizódy, ako to chodilo ešte v telke? Ďakujem za odpoveď. Neviem. Ďakujem za odpoveď. Tá odpoveď bola vyčerpávajúca, už sama o sebe otázka aj. Myslím si, že Local TV, takisto ako Roman TV a všetky možné TV. Všetci TV vedia, jak to je a treba to robiť tak, aby sme sa budú neprejedli a neprehnúsi
Syriza, takže v takých... Takže hovorí, že to robíte teraz Miro. Že nás chval to robíte takto. Pišta je v podstate všade v všetkých reklamách fanfónu, to znamená, že Pišta si teraz žije svoj život. Pišta si ide celebritný komerčný život. Virtuálny svoj. Pišta. Ne, jak Jojo Man, Pišta sa mal házať do toho zlata. Ja som sa házal vlastne do lajkov ako charakter. Tiež dobre. Rob to úplne ďalej, tak jak to robíš. To odporúčam. Ďakujeme. Tože Lokál TV a Lokál TV takisto pokus. Dobre priateľ, ale blížime sa do... Ja mám zase môj cukrík. Dobre chutí tá tvoja hlava. Ja to môžem... Celý čas vydám tvoju hlavu, je fakt dobrá. Ja to mám, to vlastne to som ja v tej hlave, všetko možné. Ja vydám tvoje myšlienky, úplne prichádzam na to, čo chceš povedať. Tieto by som chcel myšlienky, tie... Ty budeš úplne vyjedený po dneskajšku. Á, no. A treba vyčistiť hlavu, no. Ja už si hlavu. Posledná sekcia show je minihra nakoniec s hosťom. A my sme sa bavili, že keď už to je taký veľký pekný svietiaci repráčik, aký tu je, takže ty máš nejakú samplovaciu aplikáciu a ty by si mohol dneska ukázať, ako to funguje. To by som chcel vidieť. Čekyho, akcii. Ideme na to, prerobíme štúdio, vrátime sa po reklamnej prestávke. Hello, my name is Marian Čekalovský and this is a go-go. Whoa, what's up, man? Can you close the door for me, please, at the beginning, yeah, close the fucking door now. To bude aplikácia, ktorú tuto kolega má rád. Nás budete počuť, cez ten mikrákus, ktorý nejak sa nevyšky vysok, končí si ten... A teraz si uvedla nabiatok, kámo. Koľko to bude drahé asi, do prdolej. Nevadí, dáme kábel. Netreba kábel. Či? Tu kabel. Sám kabel. Aha! Toto je reprák. Ale ja tu potrebujem teba. Dobre, budem tu chodiť niekedy hrať. Ďakujem pekne, máte sa fajn. Dobre, ďakujeme, tak to bolo... To bolo krátka. Ukážka to, jak sa dá zahrať. OK, diváci, to je Gogo z budúcnosti. Ďakujeme partnerovi súťaže. Je to super. Takže tento týždeň tu máme zase pre vás dva smartfóny Microsoft Lumia 535 a Acer SPR 10. O týždeň vyhlásim výhercov a napíšem ich do popisu videa. Úloha bude veľmi jednoduchá. Napíšte, čo by mohli napísať, také s čekým. Napíšte, aký hudobný nástroj a prečo. Napíšte, aký je váš najobľúbenejší hudobný nástroj a prečo, keďže Jacky je taký údobne nadaný. Veci vám potom pošlem a to, ako si ich užijete, je už na vás. Späť tam! Vám ďakujeme za pozrite dnešného dielu, ktorý bol podľa mňa jeden z najlepších, není v tomto, neverím. Ale super! Ja si veľmi vážim svoje pozvanie a verím tomu, že sme sa tu hlavne cítili úplne prirodzene, normálne, tak ako to robíš ty, tak sa teším, že to môžeme robiť aj my. A keby si niečo v živote potreboval, čokoľvek, brat, mu dáte to. Dobre! Dobre, no nakoniec, tak sa mi to páči. Ďakujem ti. Ak chcete vidieť Marianove sociálne siete, alebo aj rybárske, sú v popise. Preklikite sa k nemu. A na videjko hoďte like, ak sa vám ľúbilo, napíšte komentárik s názorom. Vidíme sa v ďalšom dieli. Zatím! Vieš, aká je moja rozlúčka? Vieš, aká je moja... Vaša! Dobre.